Keď som bol malý 7-ročný hodnotot, tak som hrával GTA San Andreas, čož sa tiež hovorí skrátene GTA San Andreas. Keď som tu hral, vtedy tak som bol niekde v prdeli a zabil som nejakú babku s motorovkou a našiel som policajnú stanicu, no som sa tam išiel kúpnuť a sprchať som našiel niečo krásneho, no bolo to dildo, no. Vtedy som bol malý 7-ročný kokouš, tak som nevedel, čo som to kurva našiel. A som si myslel, že to je nejaký tuhý balón. A pamätám si na to, ako keby to bolo včera. No v 11 rokoch som zistil, že ten balón bol prečo túto, čož je sexuálna pomôcka. Väčšinou pre ženy áno dáva sa to do rybného otvoru a vlastne neviem prečo o tomto kurva hovorím. Ale jedna vec je, že vlastne ani neviem prečo to dildo bolo kurva po sprchách policajnej stanici. No asi tam tí policajti riadne orgie mali. Keď som bol malý 7-ročný hodnotot, tak som nevedel, čo som to kurva našiel. A sprcha som našiel niečo krásneho, no bolo to ťažšieho, no bolo to dildo. No ale vtedy som bol malý 7-ročný kokouš, tak som nevedel, čo som to kurva našiel. A som si myslel, že to je nejaký tuhý balón. A pamätám si na to, ako keby to bolo včera. No v 11 rokoch som zistil, že ten balón bol prečo dildo, čo je sexuálna pomôcka. Väčšinou pre ženy áno dáva sa to do rybného otvoru a vlastne prečo o tomto kurva hovorím. Ale jedna vec je, že vlastne ani neviem prečo to dildo bolo kurva v sprchách policajnej stanici. No asi tam tí policajti riadne orgie mali. Som vyhodil z ryti, hada mala pol metra, rúba ako uherský salám, riadny valesak. Tak som aj riadne reval, keď som tuto obudu placel z diery von. Teraz som zral a majú tu pekný hajzel, ktorý ti rytnú dieru umie pekne, rovno dieru. Vystriekal som si teraz tým 8 razy ryt, nehal vystriekať. Naozaj pekný hajzel dal som sral. Teraz a keď som sa nadýchol, zareval som a riadne na silu zatlacel. Vystrelil som si ti rýchlo ako z kulometa. Honáci, jebáci, rytmy smrdáci, trtkadlaci, oznamujem všetkým. Vám teraz debili idem, čo si robiť idem srať. Som sral teraz a keď som sa nadýchol, zareval som a riadne na silu zatlacel. Vystrelil som z ryti rýchlo ako z kulometa. Hovnaci, jebaci, rytní smrdáci, trtkadlaci, oznamujem všetkým pandám. Teraz debili je, čo si robí, idem srať. Som sral druhý raz, aj som si 3 razy ovonal dieru. Tu kurva po celom kvartíre je vlna texaskej rúže
ako kdesi z kvetinastve texaských kurel. Naozaj pekný hajzel. Dal som sa teraz a keď som sa nadýchol, zareval som a riadne na silu zatlácel. Vystrelil som si rýchlo ako z kulometa. Ovnací jebací rytmy, smrdací trtkadlaci, oznamujem všetkým pandávam. Teraz debili, idem čo si robiť, idem srať. Som sral druhý raz, aj som si 3 razy ovonal dieru. Tu kurva po celom kvartíre je vlna texaskej rúže, ako kdesi v kvetinastve texaských kurel. Som sral druhý raz, aj som si 3 razy ovonal dieru. Tu kurva po celom kvartíre je vlna texaskej rúže, ako kdesi v kvetinastve texaských kurel. Som sral kurel. Obriezka je chirurgické odstránenie predkoši. Vykonáva sa z náboženských ako aj hygienických a zdravotných dôvodov. Jedný z najčastejších zdravotných dôvodov obriezky je fimóza. Obriezka je jedným z najdôležitejších prikázaní judaizmu. Mužov. Biblický základ tohto prikázania tvorí rozprávanie o Abrahámovi, ktorý obezal seba aj všetko svoje potomstvo. Obriezka je chirurgické odstránenie predkošky. Vykonáva sa z náboženských ako aj hygienických a zdravotných dôvodov. Jedným z najčastejších zdravotných dôvodov obriezky je fimóza. Obriezka je jedným z najdôležitejších prikázaní judaizmu. Podľa halachy je záväzná pre všetkých mužov. Biblický základ tohto prikázania tvorí rozprávanie o Abrahámovi, ktorý obezal seba aj všetko svoje potomstvo. Podľa halachy je záväzná pre všetkých mužov. Biblický základ tohto prikázania tvorí rozprávanie o Abrahámovi, ktorý obezal seba aj všetko svoje potomstvo. Abrahámovi, ktorý obezal seba aj všetko svoje potomstvo. Sok, ja spoznám najväčšie smrady sveta, som ozajstný smradom a her. Sok, keď kunda pije pačky, pustí si ty trocha riedkeho, vôbec nevadí. To je naozaj hovno oproti riadnym smradom. Som mal aj z toho chliaka, nám dosali. Všetko sa to zmiesalo v jeden smrad. Prísli so sumiecho sa idem, povačali snad. To bol jadný, keď som v Marnici jedol. Vlaský salát smrtelov, to tam človek by chuť stratil. V tento sprádu zataj pivo. Pivno bol som hladný, aj som se tek salát. Aj husky zjedol, aj napokon som zo zlosti kopal do trúby, aj nadával. Sok, ja spoznám najväčšie smrady sveta, som ozajstný smradom a her. Sok, keď kunda pije pačky, pustí si ty trocha riedkeho, vôbec nevadí. To je naozaj hovno oproti riadnym smradom. Som mal aj z toho chliaka, nám ho vzali. Všetko sa to zmiesalo v jeden smrad. Keď prísli so sumiecho sa idem, povačali snad. To bol jadný, keď som v Marnici jedol.
aj nátával. Slobodomurári sú ľudovia, ktorí sú nezávislí a robia tak, ako cítia. Ich práca je úžasne kreatívna. Keď človek môže slobodne múrovať, môže vytvárať kreácie hodné majstrov meditácie. Tajné zdroje uvádzajú, že slobodomurári sú Rómovia pochádzajúci z obce Šarovce pri Leviciach. Sú nevyučení murári, ale tvrdia o sebe, že sú murári. Slobodne sa pohybujú v rôznych herných zariadeniach a práve preto tvrdia o sebe, že sú slobodomurári. Schádzajú sa v ložach, ale aby vás to nemýlilo, nechodia do divadla, skôr to pripomína parové boxy. Ale dalo by sa nad tým polemizovať. Keď je niekto slobodný, prečo musí tajne vykonávať svoje remeslo? Vraj je to tajný spolok, pretože nasrali, čaká nohy sa. Slobodne sa pohybujú v rôznych herných zariadeniach a práve preto tvrdia o sebe, že sú slobodomurári. Schádzajú sa v ložach, ale aby vás to nemýlilo, nechodia do divadla, skôr to pripomína parové boxy. Ale dalo by sa nad tým polemizovať. Keď je niekto slobodný, prečo musí tajne vykonávať svoje remeslo? Vraj je to tajný spolok, pretože nasrali, čaká